Zdravím vás, vítajte pri ďalšom videu. Dnes som si pre vás nachystal praktický test pre obľúbenú štýl MSA 220C. Ak ste pozerali predchádzajúce videá, tak je to vlastne identický model ako 220, len tenšia lišta. Dal som novú lištu, aj novú reťaz, aby to bolo čo najpresnejšie a v podstate ideme ju vyskúšať alebo otestovať v trochu náročnejších podmienkach než bežne, čiže žiadna metrobica alebo robenie špálkov, ale vlastne pri pílení palivového dreva nám tu zostávajú všelijaké takéto hrčovité alebo sukovité kúsky, ktoré sa nezmestia do štiepacieho automatu a tie v podstate potom pílime na drobné kúsky, ktoré idú do odrezkov, to sa vrecuje, to už asi poznáte. Teraz pôjde o to, že akým spôsobom si akumulátorová pílka poradí s takýmto špálíkom pre lepšiu predstavu, aby sme vedeli, že asi aký je veľký, zhruba 50 cm vysoký. A tu sa bavíme niekde okolo 40. Čiže je to vlastne taká klasická hrča, ktorá sa rúbe alebo štiepe ťažšie. Samozrejme nie je to nemožné, ale keďže akékoľvek drevo, ktoré sa nehodí do klasického štiepaného, nie sú tie špaliky pekné alebo kvalitné, tak využívame práve na ten účel, že urobíme vlastne z toho malé kúsky, ktoré idú do odrezkov, navrecuje sa to a v podstate ľudia s tým môžu plnohodnotne kúriť. Snažíme sa robiť tie kúsky menšie, maximálnou dĺžkou okolo 20, respektíve strop je 25 cm, aby sa to vošlo aj do tých menších šporákov a starých petlíkov a podobne. Tak poďme na to. Baterku mám plne nabitú, to si môžeme pozrieť. Čiže si zároveň otestujeme aj výdrž v takýchto ťažších podmienkach. Ťažšie podmienky hovorím vyslovene len preto, lebo to není, že 20 cm gulatina, ktorú jednoducho prepílim, ale bude treba píliť dlhšie, tie rezy trvajú dlhšie. Dávam sem celý nezostrihaný záber, aby ste mali predstavu, ako tá pílka v reálnom čase pracuje.
Tak, je po klátiku, takáto kôpka tu z toho vznikla. Ešte to naukladám do toho vrecka, aby ste mali predstavu, že aký objem to asi dá. Teraz si ešte pozrieme baterku, ako na tom je, respektíve, že koľko nám z nej ubudlo. Takže stlačíme, vidíme, že klesla zhruba na polovicu. Takže toľko dnešný test MSA 200. Ďakujem, že ste si video pozreli. Ak vás čokoľvek ďalšie k tomu zaujíma, kľudne napíšte do komentára a vidíme sa na budúce. Čaute.